Maturitný test z matematiky z roku 2019, úloha číslo 15. Na jednej malej škole na Morave pracuje spolu 10 učiteľov. Mesačný plat každého z nich je 21 500 korún českých, alebo 21 800 korún českých, alebo 22 500 korún českých, podľa ich vzdelania a veku. Priemerný mesačný plat učiteľa tejto školy je 21 850 korún českých. Koľko učiteľov tejto školy zarobí mesačne 22 500 korún českých? No, trochu komplikované zadanie, čo sa týka počtu čísel a prehľadnosti, ale keď si všetko pekne po poriadku napíšeš, nebudeš mať žiaden problém. Takže máme 10 učiteľov. Ktorí učia na jednej malej škole. No a čo môžeme s tým na začiatku spraviť? Ukážem ti v zásade nejakú situáciu, ktorú môžeš na maturite zažiť, ale nezlakni sa jej. Povedzme, že plat, alebo nepovedzme, plat je rozdelený na 3 úrovne, 21 500, 21 800 a 22 500. Priemerný plat všetkých učiteľov je 21 850. A teraz cieľom je vynásobiť tieto všetky tri sumy nejakou konkrétnou neznámou pre konkrétnu sumu. To sú počty učiteľov. Počet učiteľov, čo zarábajú 21 500 je A, počet učiteľov, čo zarábajú 21 800 je B a počet učiteľov, čo zarábajú 22 500 je C. A teraz, keď to dáme do rovnice 21 500 krát A plus 21 800 krát B plus 22 500 krát C. A toto podelíme desiatimi. Tak by sme mali dostať priemerný plat 21 850. To keď zjednodušíme, keď to podelíme tou desiatkou, tak máme 2150 krát A plus 2180 krát B plus 2250 krát C rovná sa 21 850. Takže máme rovnicu, ktorú chceme vyriešiť. Ale čo je v tomto prípade je dôležité, je uvedomiť si, že tu máme tri premenné, alebo tri neznáme. A keď chceme, alebo keď chceš vyriešiť rovnicu o troch neznámych, potrebuješ aspoň tri rovnice. A to nemáme v tejto chvíli. Čiže v tejto chvíli toto je zlá cesta a to som ti chcel ukázať, že na maturite, keď sa budeš snažiť vyriešiť nejaký príklad, dostaneš sa k nejakej rovnici alebo k nejakému medzivýsledku, tak neboj sa zastaviť a ísť novou cestou. Totižto matematika nie je o tom, že budeš 100% všetko vedieť a budeš hneď všetko riešiť, tak aby si bol spokojný alebo spokojná. Matematika je často o hľadaní. Je to niečo ako počítačová hra. Skúšaš, dojdeš do bodu, kedy tvoj hrdina umrie, tak ideš od najbližšieho checkpointu znovu. A to je toto isté. Checkpoint bol 10 učiteľov, priemerný plat povedzme a ich rozdelenie. A toto bola chybná úvaha. Takže ideme na novú. Takže máme 10 učiteľov. My môžeme urobiť takúto fintu. Dáme si tu znovu
plat 21 500, 21 800, 22 500. Priemerný plat je 22 000, nie, 21 800. 50. No. Môžeme urobiť takú fintu, že tieto nuly, čo sú tu, keď si všimneš, sú v každom čísle prítomné, až na priemerný plat, tam škrtneme nulu a pridáme desatinnú čiarku. Inak povedané, zjednodušíme si trochu a keď môžeš, vždy si zjednoduš riešenie tej úlohy o dva rády. 10 tisíce a tisíce dáme preč a ostanú nám v podstate stovky 215, 218, 225 a 218,5. A v tej chvíli budeme vidieť oveľa jednoduchšie, ako to riešiť. Čiže ja skúsim urobiť a skúšaj vždy aj tým vizuálnym spôsobom ísť na to. Neskúšaj nejakým spôsobom hneď počítať zase inak, ako si skúšal počítať predtým. Ja odporúčam, keď nevieš v rýchlosti čo, urobiť tabuľku. Tu je 215, to je jeden plat. Tu bude 218, to je druhý plat. Tu bude 225, tretí plat. A tu bude výsledok ktorý máme dostať. To znamená priemerný plat v zásade máme sa dostať k takému výsledku, že keď vynásobíme priemerný plat desiatimi, čiže máme 218,5 krát 10. Keď to máme vynásobiť desiatimi, tak je to 2185. Čiže tu sa máme dostať k číslu 2185. Ak správnym spôsobom vynásobíme tieto sumy počtom učiteľov, nejakou neznámou A, B, C, a keď ich spolu sčítame, tak by nám mal vyjsť tento výsledok. Tak povedané, hľadáme počet učiteľov, ktorý chceme zistiť. Na ukážku skúsme, že napríklad 215 alebo sumu prvú budú zarábať traja učitelia, druhú sumu bude zarábať jeden učiteľ, 3 plus 1 je 4 a tretiu sumu 6 učiteľov. Čiže výsledok bude 3 krát 215 plus 1 krát 218 plus 6 krát 225. A to sa rovná, toto je 645, ak sa nemýlim, plus 218 plus 6 krát 200 je 6 krát 2 je 12. 6 krát 200 je 1200. 1200 plus 6 krát 20 je 120 plus 6 krát 5 je 30. No, teraz to spolu zrátame. 645 a 218 je 800 plus 600 plus 200, 45 plus 18, 4 plus 1 je 5, čiže plus 50, 5 plus 8 je 13, plus 1200 plus 120 je 1320 a plus 30, 1350 rovná sa. 1350 plus 50 je 1400.
plus 800 je 2200 a plus 13. 2213. Ale toto číslo je viac ako ten výsledok, ktorý chceme. Čiže počet učiteľov určite nebude takýto. To znamená, výsledok alebo zadanie toho maturitného testu, respektíve tejto otázky je, koľko je učiteľov, ktorí zarábajú túto časť platu alebo tieto platy. V tomto prípade 6 by bola nesprávna odpoveď. Takže my musíme hľadať počty jednotlivých učiteľov. A teraz taká úvaha, že ako na to prísť. Všimni si, že v strednom plate máme osmičku. Máme osmičku. A čo hovoria násobky osmičky? 8 krát 1 rovná sa 8. 8 krát 2 rovná sa 16. 8 krát 3 rovná sa 24. 8 krát 4 rovná sa 32. 8 krát 5 rovná sa 40. 8 krát 6 rovná sa 48. 8 krát 7 rovná sa 56. 8 krát 8 rovná sa 64. 8 krát 9 rovná sa 72. 8 krát 10 rovná sa 80. 10 učiteľov tam asi nebude, pretože by vyšlo iné číslo. By vyšlo číslo o 5, alebo respektíve o výsledku o 50 korún iný výsledok, ako je priemerný plat. To znamená, nebude to 10 učiteľov určite tu na, keď ideme tak odzadu. A niečo také, takú tú krajné riešenia hneď vylúčime. Nebude tam 10, nebude tam ani 1, čo sme prišli tu. A teraz taká úvaha je, že keď má byť priemerný plat, ktorý končí nulou, respektíve touto peťkou, čo máme tu, ku ktorému sa chceme dostať, čiže je to nejaký násobok peťky, tak tá osmička nemôže byť vynásobená žiadnym iným číslom, lebo by nám všetko kazila, lebo týmito peťkami, čo sú tu, dostaneme buď 0 alebo 5. A keď k tej 0 alebo 5 prirátame nejaké iné číslo, tak určite nedostaneme na konci túto 5, čo máme vo výsledku. Inak povedané, osmičku musíme vynásobiť takým číslom, ktoré dá na konci buď 5 alebo 0. 5 v živote nedostaneme osmičkou, ale dostaneme 0. To je, keď ich je 10, keď násobíme osmičku desiatkou, to sme vylúčili a ostáva už len 5. To znamená, že učiteľov, čo zarábajú 21 800 korún, bude 5. Bude 5. A tým pádom počet možností, ktoré sa nám zužuje, ktoré máme vyriešiť, sú takéto, že to bude, tu nám môže byť párne a tu nám nepárne číslo. Tu nám zase párne a nepárne. Alebo naopak. Hej. Kvôli tomu, že jedno číslo musí dať na konci 5 a druhé 0. Nemôžu obidve čísla dodať 5 zároveň, pretože by sme získali tu na nulu na poslednej cifre vo výsledku. Keď sa vyskúšaš viac razy, tak uvidíš, že prečo to tak je. Dobre, takže jedna z možností, čo máme, 4 a 1. Takže tu máme 4 krát 215 plus 5 krát 218 plus 225. 4 krát 215 je 860 plus 5 krát 218 je 1090 plus 225.
rovná sa 1890, 1950, 2175. To je príliš málo, to je menej. Ano, čiže toto číslo je menej ako 2185, ktoré chceme získať. Čiže nejakým spôsobom musíme znížiť počet učiteľov v prvom plate a zvýšiť počet učiteľov v druhom plate. Skúšame ako keby znižovať toto číslo a zvyšovať toto číslo. Čiže tu je 3, to bude 2. Tak to skúsme. 3 krát 215 plus 5 krát 218 plus 2 krát 225. To sa rovná 645 plus 1090 plus 450. To sa rovná 2185. A máme výsledok. Máme výsledok, ktorý zadáš do maturitného testu. Nie. Hovorím blbosť. Do maturitného testu zadáš túto dvojku. Nepomýl sa ako ja. Otázka totiž je, koľko učiteľov tejto školy zarobí mesačne 22 500 korún českých. To znamená túto tretiu sumu. To znamená tento tretí stĺpec, ktorým sme si pomohli pri riešení tej úlohy. Čiže do riešenia maturitného testu zadaj dvojku. Teraz možno máš takú otázku, že ako viem, že mám robiť tieto tabulky, ako viem, že mám robiť tieto riadky v tabulke a tak ďalej. No, to je niekedy ťažké, keď na matematike je to väčšinou iba o výpočtoch. Že to nie je o bádaní, o skúmaní, o hľadaní ciest. Ja odporúčam vždy každé zadanie skús si vizualizovať, nakresliť. To znamená, buď ak sa dá urobiť obrázok, tak si urob obrázok situácie, nejaký graf alebo nejaká zmena niečoho. Alebo si urob tabulku a rozmýšľaj, čo do tej tabulky dať. Takže druhá otázka možno, ktorú máš, je, ako viem, že mám robiť, OK, na 5-ku sme prišli, ale ako viem, že mám robiť tieto ďalšie čísla? Že to mám začať štvorkou, a nie napríklad jednotkou. Že mám začať štvorkou, alebo jednotkou, alebo trojkou, a nie nulou, alebo 5-kou, alebo aj nula je počet učiteľov, ktorý tam môže byť v nejakom plate. No nejak začni. Tých možností nie je zase až tak veľa. Ešte ostávala 1, 4, 2, 3 a potom povedzme 0, 5, 5 alebo 5, 5, 0. Tých možností nie je tak veľa. A keď budeš dostatočne rýchly a efektívny, ja sa to snažím teraz vysvetľovať len pomalšie, tak na tej maturite v tomto ohľade v príklade podobného typu budeš veľmi rýchly. Keď si uvedomíš jednotlivé vzťahy, tak dokážeš obmedziť veci veľmi rýchlo, pretože napríklad ja osobne si myslím, že tam, kde sú nuly, tam to asi celkom nebude. Takže to riešenie na začiatku veľmi efektívne skús užovať na veľmi malú skupinu možných riešení, ktoré manuálne prejsť už nebude žiaden problém.